Po lahodnom vývare rozmýšľam nad futbalom, pretože dneska hráme s Elche. A už som videl vyjadrenia či trénerov, či hráčov rôznych na tému, kto je pre vás najlepší futbalový hráč. A pozerám sa na to takto, že globálne a rozdelil som to globálne a rozdelil som to, pozrel som sa na to tam poškriabané. Je to krabica. Alebo formou vyraďovania. Alebo, že dal som si to, že najlepší strelec a tam mi vyšlo určite Cristiano Ronaldo. To je najlepší strelec všetkých čias, ktorý strelil viac ako 900 gólov za svoju kariéru. Ešte aktívny. Takže tak, najlepší strelec určite. A celkovo najlepší hráč, stále hrajúci, ktorý je taktik a ešte k tomu aj fantastický strelec, je určite Leo Messi. To je za mňa takýto len pohľad a dlho som nedal na YouTube žiadne video, tak sa teším na ten dneskajší futbalík. Prajem vám všetko dobré do nového týždňa a s úsmevom ide všetko lepšie.